Ahoj ľudia, vítajte u druhého dielu z Show. Takže ja sa asi picnem. Pred chvíľkou sme natáčali diel, malo to 10 minút a my sme si kecali sami pre seba. no keď sme si to sami pre seba, proste prebil, nezapojil som mikrák. Hej, presne, nemali sme pustený Mikrofón, no tak prečo chodia tebe viac než to mne? lebo som čarovný. Vidíš čo, ty to dávaš Som do tela. 97 kg. Dívaj, ty to dávaš do tela, ale ja to dám rovno do hlavy, hej? Ja to Ja vždy to dám. neviem namieriť, vieš. Tam máš to mieritko také malé. Ja viem, ale keď to máme na takom malom, tak to nevidím, vieš. Chrán ti svoje, dúriti. Pohode, ja s tým chránim aj tvoje. A ja si svoje ochránim. No a ľudia, my sme tu kecali ako myslím, že dosť dôležité veci. Dosť. Takže vám povieme, tešite sa na Prekvapenie. Prekvapka, niečo pre vás mám už 4 hodiny. A my iba točíme prvé video. Ty vole, veď sme išli tam natočiť do druhej. Čo sme tu robili? Aha, ešte sme hrali Minecraft, lebo vieš, ako ťažili sme surky. No to prekvapenie. No to prekvapenie. Kúkali, jak debili. Ty máš 40 kg útorky? No, už zabij ho, ja idem na bossa. Toho bossa ti nechám, hej? Lebo za mňa dostaneš okolo 4. Kým ti trápim. Poď, počkaj, ešte nestrieľaj. Daj, je tvoj. Neviem, či ho dám. Ešte poď. Ja ne. Bohužiaľ, musel som ja. Sorry, mal som sedieť. Sorry, hovorí sa psovi. Dobre, Kúpti, ešte skús si radšej kúpiť tú... Nie, sa. A to nekúpim. To sa neoplatí ešte. Za tých 500, potom by som zase musel šetriť. No, nemôžeme 1000. Ale ty stále krádneš moje veci. A vieš, dívaj, kde to už máš, kde ti to prešlo. A že ja to nemám krádnuť potom, no. Dívaj. Tak keď to je už za mňou, tak to môžeš, hej. Za tebou. No keď to už vidíš tamto? Ty... Kupuj. Vieš, čo znamená na Facebooku šťuchnutie? Ne. Vyzvanie na sex. A videl si ten Facebook, keď sme sa chatovali, že čo som tam napísal, že kde si vidieť idiota, tak kde štikne CTRLV, VTV? Hej. Štikol som to. Začí to. Musel som si to podížať tačnky. Viete, že ja som mal už je koniec, je za chvíľku, takže... Viete, že som mal neuveriteľných 97 kg? Pre mňa je to moc veľa. Neboj, pôjde! To je pôda! Zrejme to pôda! Zabil som! On ma to škotil. Ideme znovu. My sa nezdáme. Či? Daj tam. Ľudia, toto sa neučte. Bože, prečo to kúpil toto? Lebo toto je najlepšia vybrať. Toto? Najlepší guľomet. Ale teraz ako guľomet je fakt dobrá vybrať, ale... Víš, koľko vzneka máš guľomet, ti urvem guľky. Vieš to, čo máš dole, ale nie v tej hre. Prečo to odpalí ako bazooka, ty kokos? Na toto je dobré, na toto... Nie, táto zbraň je dobrá na točné. Prečo? Neviem, ako je to, tak som sa natočil. Actiont, prečo? Neviem, lebo si zabil nejakú, že excellent, nebo také dačo. Že to bol parametr. Nekaný. To je ešte na mojej polke, vieš o tom? Karada 2 orechy. Než potom mi bossa nechaj, hej? Ty máš viac kilov než ja. Neveď, ale ja vám chcem niečo ukázať. Vidíte, preto to má... Ako keď si... To nič. Ako keď máte radi, ako keby si... Túto hru máte radi. Nestrieľaj po ňom, hej, nestrieľaj. Necháme nech si dobrý život. Hej, a dívaj na to. Čitni. No to daj celé dole, ak som presne na hlavu na mňa, že prehodil si zbraň. Vidím. Ako keď máte radi túto hru a máte ho stiahnutú a máte radi krvne, alebo nemáte, tak môžete si to nastaviť, že či ste málo krvi, stredné, veľmi. Ako my máme veľmi. To vám ukážem ako to dá. Ako v tom minulom sa sami pre seba kecali. No to si uvedomuješ, keď sme to skončili.
No dole to vidíš, že sa ti Dawaj, to strieľaj. čaká. Nie sa hej, ale ja som si to vtedy tak dlho ako nevšimol. No nie, ja som sa díval na hrnu dole. A ešte keď by sa chceli zaujímavosti, že cez to natáčame, tak natáčame cez Kam to si už 4. 7, pardon, 7. Tam to si aj studio 7. Áno? Počkajte, pardon. No, možno budete v pozadí. Do počítače si kúpil. To som už mal dávno Si to premenil. Ja viem, ja som asfalt to už to vymenil. No, možno, Si že kúpil budete v pozadí počuť nejaké hlasy. To sú jeho sestry. Dawaj, poď, ideme na tučňač. Tak to máš pravdu, že je to dobré. To ináč preriedilo, čo? Level 3. 51 kg, ty kokos. 82. Ale štítne ako kapela. Vtedy bez čítok som dal 97 kg. To je u neho veľké číslo. A aj všeobecnosti je to dosť veľké číslo. On má 127. Už som ho dobiehal. Koľko? 20 Bodaj, kg? keď si mal rotačníky skôr ako ja. Máš rotačníky? Ty koľko, že tu idem nadávať, že ty debil. Čo? Že tu idem nadávať, že ty debil, čo nevíš. Že ty presne, že... Ja mám tak, budeme aj na gulomet. Ja viem. A proste to ľudia na gulomet. Prvýkrát sme si načutovali na zbrania, ako na peto. Toto je moja obľúbená zbraň. Dosť dobrá. Neboj sa, zachránil som ja. Že ja som sa díval na tvojho. Hej, ja. Ty si sa díval na moje a na tvojho. No? To bolo dvojžišné. Na tom vidí aj môj kol. Pochopil. Dojte, nemám na kulomet. Musíme ísť obidvaja na jedného, hej? Ty bola, mám kulomet! Ping! Poď. Teraz ideme a poďme. Dám ho naraz. Ping! Dal som to ja. Máš 90 kg, ty máš 150. Pekne, Timo. Ale ty si v tom dobrý. Ja to hrávam asi už dokopy mesiac a ty si to hráš pol roka dokopy. Bože, prečo som kúpil túto zbraň. Nechcel som si kúpil drmnutú zbraň. Drmnutú to není. Prečo si to zase premenil? Lebo si to nespomením. Že prečo? Ja by som, keď si to chceš premeniť, tak to men tak, že už sa ti nabije jedna a potom máš ďalšiu. Tak to meníme, keď sa mi nabije jedna. Dávaj kilu to. Prosím ťa, daj si tú jednu, tú dokadu, ne? Tá je na toto dosť dúro. Táto sa dá dať až do 5 kola, ale v 5 už musíte mať kilometr. To už nedáte. Všimni si, koľko máš kilov. 103? A koľko máš ty? 213. A ja, ty ako kradneš ty, ale ako ja kradnem tebe, nie ako. Ty si kúpiš za 1000 zbraň, a to dávaš a potom to ja tam musím chodiť. Ale chápeš, že nechciac som si kúpil tu za ty. Chápeš, tu basovia. Dohodí tučňak. Koreknočky. Ten nemá čo toho debila. Ty vole, díky. Dávaj, kiluj. Kúsi strieľaj, no keď tam ide, nie je to vystý. Aha, zakladaš rýchlo koreknočku. Musíš počkať, kým ide a ísť, ako máš to mieritko, tak musíš ísť k jej hlave a vystrel. Choď k jej hlave a vystrel. Pekne. Pekne to dalo dole, čo? Ale dávaj kiluj ostatné. Ale ona keď vysadne hlavu, tak vieš ako. Nevadí to, nemusíš to prosím vždycky tak, ale... Ako ona keď bude vystrčovať tú hlavu... Dávaj, vystrel! Musím to dajú. No. Odsuň ju. Ja rád. Dávaj. Tučňák, ja to tu budem odsúvať. Ja sa to pokúsim nejako korigovať. No ja už za chvíľu dole. No ja nie. Ale už ju mám. Nie! Dobre, také dobré kolo to bolo. Dajte, ja už som dal tú koreknačku. Dobre, už to má 9.30, už sa za chvíľu. No takže ešte vám ukážeme ako... Dívaj, tuto máte nastavenia, áno, hej. A dajte systém. Tak, tu máte game, tu máte nejaké kraviny, vôbec neviem čo to je. Tuto máte Volume. hlas,
Tuto máte na celú, tu budete mať nie na celú, ale my sme to museli dať takto. Tu máte nejaké oko candy, čo tie. A tuto to máte blood level, takže krvavý level, niečo také. Tu máte experience, tu máte najväčšie. Toto myslím, že je najmenšie, toto je stredné a toto je také ťažké a toto je také. Takže ja by som vám odporúčal toto. No. Takže aby toto video bolo krátšie, takže oddychové. Pred Minecraftom. Ahoj. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, dajte odber a like. A tešte sa na to prekvapenie, ktoré príde. Tak čus.